tomto videu si prejdeme základnú konfiguráciu motora Kame BX-V. Pri prvom zapnutí motora sa na displeji zobrazia tieto blikajúce riadky, čo znamená, že sme encoder ešte nekalibrovali. Predtým však musíte vybrať typ motora, ktorý máte. Ak to chcete urobiť, musíte stlačiť Enter, aby ste sa dostali do ponuky a použiť šípku doľava, kým sa nezobrazí A1. Stlačte tlačidlo Enter a vyberte číslo podľa modelu, ktorý máte. Model je uvedený na štítku na boku motora. V mojom prípade mám BX-V4, takže ho musím vybrať. Potom je potrebné vybrať smer otvárania vo funkcii F54. V predvolenom nastavení je nastavené otváranie doľava, ale v mojom prípade sa brána otvára doprava, takže vyberiem možnosť A1. Teraz sme pripravení kalibrovať encoder v A3. Stlačte tlačidlo Enter a používajte šípky, kým sa nezobrazí on, a stlačte tlačidlo Enter. Kalibračný postup sa začne zatvorením a následným otvorením. Po skončení kalibrácie môžete všetko otestovať stlačením šípky vľavo na zatvorenie a šípky vpravo na otvorenie. Len sa uistite, že sa nenachádzate v systémovom menu, ktoré je indikované vypnutým displejom. Ak sa chystáte naprogramovať diaľkové ovládanie, nezabudnite nainštalovať kartu AF do riadiacej dosky, len nezabudnite pred inštaláciou karty AF odpojiť napájanie. Ak chcete naprogramovať diaľkové ovládanie, prejdite na U1. Stlačte tlačidlo Enter a zobrazí sa číslo 1 označujúce príkaz, ktorý chcete priradiť tlačidlu na diaľkovom ovládači. Vyberte požadovaný typ príkazu a stlačte tlačidlo Enter. Potom začne blikať číslo, ktoré signalizuje, že je pripravené prijať signál z diaľkového ovládača, preto stlačte na vysielači tlačidlo, ktoré chcete naprogramovať. Tento signál sa uloží pod číslom užívateľa, ktoré predtým blikalo. V tomto motore môžeme uložiť až 250 užívateľov. Ak pripojíte bezpečnostné zariadenie, napríklad fotobunku, normálne zatvorený kontakt by mal byť pripojený k príkazu na svorke 2 a normálne zatvorený výstup na svorke CX. Ak ju chcete aktivovať, prejdite na F2 a vyberte príslušné správanie, ktoré chcete vykonať, keď fotobunka zistí prekážku. Napríklad táto fotobunka je v priestore príjazdovej cesty, takže vyberiem C1, aby sa brána pri zatváraní znovu otvorila. Ďalšie bezpečnostné zariadenie môžete pripojiť do svoriek CX a priradiť mu funkciu v F3. Ak chcete povoliť automatické zatváranie, môžete to urobiť v položke F19. Výber počtu sekúnd, počas ktorých má brána zostať otvorená pred automatickým zatvorením. Ak chcete poslať príkaz pomocou externého zariadenia, napríklad tlačidla, môžete použiť svorky 2 a 7 ako normálne otvorený kontakt a vybrať požadovanú funkciu v F7. Aj svorky 3P sa môžu použiť a priradiť im funkciu v F8. V príručke nájdete mnoho ďalších možností a funkcií, ktoré môžete preskúmať, takže vás pozývam, aby ste si ju pozreli, odkaz v popise. Dúfam, že vám to pomohlo a ďakujem, že ste si vybrali Kame pre svoje automatizačné riešenie.